života snáď najťažšia skúška. Exotické sa dováža, to je jasné, prečo aj lokálne neustále žasnem. Hrášok v obchode je z Maroka, to musela byť k nám cesta divoká. Veď hrášok rastie, hádam všade, je pridalo mi to na nálade. Cesnakom jedlo si dnes osviežim, dých nevábny vôbec neriešim. V obchode cesnak z Číny v regáli, to ten domáci už vypredali. Sladká hruška má veľa šťavy, je to ozaj ten dezert pravý, čo skúšajú v obchode za triky, veď tie hrušky sú z Južnej Afriky. Krumple, švábka, skrátka zemiaky, postihol polia snáď úplne nejaký. Tieto myšlienky ma zrazia, keď zemiaky z Francúzska vázia. Rajčiny skoro v každom šaláte sú, symfóniu chutí do neba prinesú. No zdá sa, že nik nadšením netleská, prečo sú tie rajčiny zo Španielska. Jablka rúžové dám si do koláča, tá vôňa mi až nosisko vytáča. Vidím dobre, mám oči pri sile, veď tie jablká sú priamo z Chile. Veru, milé deti, je to o jedla pôvode, aj čo u nás rastie, zdovozuje v obchode. Lokálni farmári len prekvapene kúkajú, dúfam, že snahu o kvalitu nikdy nevzdajú. Urlíková stopa pri jedle nikomu nevadí, dovoz cez pol sveta lokálne jedlo nahradí. Potom sa nedivme, keď nebude čo jesť, farmári za to zodpovednosť nebudú nieť.